Ukážka z pripravovaného románu Martina Benkoviča Zraniteľnosť. Prvá kniha zo série Odlúčený. Prvá kapitola. 5 rokov. Toľko času nám dali, aby sme si užili rodiny, kým sme mohli. Starší bratranci a sesternice závideli. Vraj je cool byť bez fotrovcov. Možno. Ale nie v tom veku a už vôbec nie na tak dlho. Nepláč, maličká. Pohľadím uslzené dievčatko po plných líčkach a ukážem jej miesto, kam si môže sadnúť. Bezpilotné lietadlo je takmer pripravené na odlet. Miestenky nemáme, vonku sú pristavené ďalšie 4. Všetky navľas rovnaké a letiace tým istým smerom. Oproti bežným lietadlám, ktoré vidím v diaľke, sú tie naše raz tak veľké. Viac široké ako podlhovasté, tvarom nepripomínajúce nič, čo by človek doposiaľ navrhol. A neustále sa lesknú, ako by ich nič nedokázalo poškriabať či zašpiniť. Tento rok si naša škola vyžrebovala Taliansko. Ešte sa uvidíte, usmejem sa. Zimné prázdniny sú za rohom. Ako by to bolo včera, čo som na jej mieste stála ja a počula podobné slová falošnej útechy. Slzy, rozšírené zreničky, stiahnuté plecia a roztrasené nohy. Pohľad na cudzích ľudí, myšlienky na odlúčenie od rodiny. Ťažké aj pre dospelých, nie to pre 5-ročné deti. Vtedy som nechápala, prečo im to dovolili. Nemali ma radi? Pohnevala som si ich? Dookola sa mi v hlave točili podobné myšlienky. Vyčítala som to sama sebe. Potom im. Ale nebola to ničia vina. Iba smola. Čistá smola. Vyhrala som lotériu, len nie tú finančnú. Nájdem si miesto čo najviac vzadu. Z batoha si vyberiem skicár, mobil a púzdro so sluchadlami. Ruksak uložím do priestoru nad sedadlami a sadnem si k oknu. Niekedy sa vyplatí neflákať sa po letiskových obchodoch. Usmejem sa a zahľadím sa von oknom. Prípravy sú v plnom prúde. Malé lietajúce drony dohliadajú na prekladanie batožín z prepravníkov do obrovských lietadiel. Mám pocit, že som to už zažila miliónkrát a pritom lietame len raz ročne. Do uší si strčím slúchadlá. Automaticky sa zapnú a okolitý hluk okamžite utíchne. Odblokujem mobil a pustím si hudbu. Výber rokových skladieb posledného storočia. Mám ich rada. Pripomínajú mi domov, tak ako si ho pamätám z čias, keď som mala 5. Jediná spomienka, ktorá sa ma drží ako kliešť. Malá Kornélia na špúli pery a s rukami v bok hľadí na otvorený priestor pod schodami. Tatino by určite zvládol postaviť jej tam bunker. Mohla by sa v ňom hrať s autíčkami, vojačikmi a listovať si v obrázkových knižkách. Ale nepostaví. Je príliš zaneprázdnený stavaním hračiek iným ľuďom. Cudzím. A na ňu s maminou mu veľa času nezostáva. Žijú v paneláku, v byte po starých rodičoch. Na jar ho opäť zateplili a na novo vymaľovali. Tatino povedal, že ho obliekli do nového. Ale Korny vie lepšie. Iba zakryli starú haraburdu. Nelka, kričí na ňu mama, kde si toľko? Zamračí sa a uteká po schodoch za mamou. Nebývajú vysoko, na 4., ale výťah občas nefunguje, alebo naň musia dlho čakať. Kornélia si povzdychne. Chcela by bývať v dome, novúčičkom, so záhradou a s bazénom, ako Lucia zo škôlky. Nemajú na to však peniaze. Udýchaná vybehne posledný schod, prešmykne sa okolo starého haraburdia a zastane. Pri ich žltých vchodových dverách sa vznáša lesklá strieborná guľa. Nie je veľká, asi ako lopta, s ktorou sa s bratom hrávajú v lete pri nedalekom jazere. Ale teraz je na kúpanie zima, aj keď sa leto ešte poriadne neskončilo. Kornélia sa postaví za mamu a silno jej stisne ruku. Pri druhej nohe robí to isté jej brat. Mama stojí ako prikovaná. Kovová lopta sa k ním otočí a prezrie si ich. Kornélia Hartová.
ozve sa príjemný ženský hlas. Bola si vybraná na štúdium v internátnej škole pre extrémne nadané deti. V stredu 31. augusta 2072 o 7. po teba príde vozidlo. Snaž sa nemeškať, zlatíčko. Terézia Hartová osloví Guľa mamu. Je vašou občianskou povinnosťou poslúchnuť nariadenie Svetovej organizácie pre vzdelávanie a prepustiť vaše dieťa do školiaceho programu s cieľom naplniť jej kompletný potenciál. Neuposluchnutie rozkazu sa trestá prepadnutím majetku a ďalšími sankciami, o ktorých budete detailne informovaní. Kompenzáciou za uposlúchnutie je trojnásobok svetovej priemernej mzdy až do ukončenia štúdia. O dodatočných benefitoch budete detailne informovaní. Prajeme vám príjemný deň. Guľa sa otočí a vyrazí k chodbe smerujúcej k výťahom. Vtedy som nerozumela, čo sa deje. Nechápala som, prečo mamina a tatino plačú a toľko ma stískajú. Potom sa hádali, udobrovali, plakali a znova sa hádali. Pamätám si to už len matne, bolo to dávno. Tak dávno. Kto si ma počuká po pleci a otočím sa. Najprv vidím rovné blond vlasy zastrihnuté kúsok pod plecami. Potom sa objaví drobný nosík, vystrčený mierne dohora, obkolesený jemnými pehami. Nakoniec modré oči. Dorka. I hneď sa mi na tvári objaví úsmev a vytiahnem si jedno slúchadlo. Hudba prestane hrať. Čo tu robíš? Diplomati letia iným lietadlom. Vymenila som sa s Erikou z 9, zaškerí sa Dorka. Má u nás frajera. Zas budeš mať problémy. Zamračím sa, ale kútiky úst zostávajú vytočené dohora. Dorka pokočí plecami a objíme ma. Čo urobia? Vyhodia ma? Spravili by to už dávno. Okrem toho, kde by našli lepšiu študentku medzinárodných vzťahov a diplomacie? Šťuchne ma lakťom. Zavrtím hlavou. Pravidlá boli pre Doru odjakživa iba na to, aby ich ohýbala a porušovala. Dorku vybrali na diplomáciu a medzinárodné vzťahy. Mňa na umenie. Vyhovovalo mi to. Chcela som umením robiť svet krajším. A stále chcem. Takže, Toskánsko, uškrnie sa Dorka. Musíš byť nadšená. Toľko krásnych miest na spoznávanie, stará kultúra, to, čo z nej zostalo. Stále je toho viac než v iných krajinách. Taliani sú hrdí na svoju minulosť. A sexy? Opäť ma šťuchne lakťom. Prestaň. Odvrátim tvár k oknu a zakriem si ju vlasmi. Dorka ma objíme a pevne stisne. Keď sa ti nepáči žiaden chalan na škole, možno ti nájdeme nejakého Taliana. Nebránim sa jej objatiu. Viem, že to nemá význam. Rovnako ako viem, že svoje slová myslí vážne. Alebo radšej Talianku? Pobavene zdvihne obočie. Zvraštím tvár. Nebuď taká prúderná. Ty si to skúšala? S babou? Pozrie sa na mňa sprísahanecky a jemne si zahryzne do spodnej pery. Možno. Možno? Dorka sa vyzuje, zosunie sa na sedadle a kolenami sa oprie o to náprotivné. No dobre, tak nie, povie konečne. Ale nebránim sa tomu, len na škole sú všetky také strašne opatrné. A tie, čo majú na háku, sú už zadané. Nič na to nepoviem. O niečom takom som nikdy nerozmýšľala. Nie je mi príjemné rozprávať sa s ňou o vzťahoch. Chcem zmeniť tému, ale zbadám, že sa Dorka prehrabáva v kapsičke s kozmetikou a rozhodnem sa ju nerušiť. Slúchadlo si späť nevrátim. Hudbu počúvam len na jedno ucho, ak by sa Dorka rozhodla pokračovať v konverzácii. U nej si človek nemohol byť nikdy istý. Buď sa nevedela zastaviť, vtedy stačilo len pritakávať a tváriť sa chápavo, alebo z ničoho nič uťala rozhovor a venovala sa inej aktivite, s rovnakým nasadením. Vytiahnem si skicár, vysuniem ceruzku a naznačím bodku. Premýšľam, s čím začať. Čo nakresliť? Zatvorím oči, snažím sa vnímať iba hudbu a ignorovať hluk okolia.
Nedarí sa mi. Kútikom oka poškuľujem po Dorke. Kiež by som aspoň trochu bola ako ona. Nebojácna, otvorená, hubatá. Pri tom poslednom sa usmejem. Už ako malá sa nebála vynadať dokonca ani ochrancom. Hodila po nich čokoľvek, čo mala akurát po ruke. Zvykli ju potrestať zákazom telefonovania s rodinou. Ale počase to vzdali. Alebo akceptovali, aká je. Nikdy som sa nedozvedela, čo sa stalo. Od konca prvého ročníka ju už za prehrešky takmer nepostihovali. Pravdou bolo, že s útokmi prestala. No aj tak každý rok niečo vyviedla. Ruka s ceruzkou sa mi hýbe po papieri. Iba jemné línie, náčrt, ale postupne sa dajú rozoznať končatiny, hlava, vlasy, ale aj póza, v akej Dorka sedí. Napokon zvýrazňujem detaily, hrám sa a... Čo to je? Vykríkne zrazu ktosi a ja zdvihnem hlavu, aby som videla ponad sedadlá. Decká sa tlačia k oknám a pozerajú von. Pridám sa k ním. Najprv netuším, čo mám hľadať, no zrazu to zbadám. Rozruch vzadu pri letiskovej budove. Asi 30 ľudí sa blíži k lietadlám. Muži, ženy, ale aj zopár chalanov a báb v mojom veku. Mávajú rukami, čo si kričia. Za nimi sa náhli letisková ochránka, podľa ktorých chytajú a sáču ich na zem, ale je ich priveľa. Od lietadla ich delí na najvýš 200 metrov. Dosť blízko na to, aby som rozoznala strhané a uplakané tváre. Vo vzduchu sa odrazu čosi myhne. Je to lesklé, rýchle a tiché. Ochráncovia. Z okolia sa zlietajú ďalší a vzduchom sa nesú tlmené pokyny vo viacerých svetových jazykoch. Prevláda španielčina, ale počujem aj ostatné oficiálne jazyky Bolívie. Po niektoré som počas roka študovala. Z iných ovládam len základy, alebo ich dokážem na najvýš rozoznať z počutia. Hrstka ľudí po výzvach zastane, ale väčšina sa ďalej blíži k lietadlu. Ozve sa posledná výzva a pár sekúnd na to si musím zacloniť oči pred oslepujúcou žiarou. Keď sa znova pozriem z okna, roztrasú sa mi ruky a zatajím dých. Asfalt je posiaty telami v rôznych polohách, podľa ktorých vykrútený, ležiaci krížom cez seba. Ochránka letiska sa k ním pomaly blíži, mieri na nich zbraňami a kontroluje ich. V diaľke sa ozývajú sirény sanitiek. Nie sú mŕtvi, hovorím si neisto. Ochrancovia za celých 61 rokov, čo sú na zemi, nikoho nezabili a ani vážne nezranili. Pevne zovriem ruky v päsť a pomaly ich roztvorím. Už sa mi tak netrasú. Wow, zafuní mi Dorka do ucha. To bola sila. Kto to bol? Spýtam sa. Viem ja? Pokrčí plecami. Asi dáky zúfalci. Vyzerali zúfalo, prikývnem. Myslíš, že to boli rodičia? Či? No, tých malých. Berieme do Európy zo pár nových. Jaj, myslíš tých faganov? Čo ja viem? Možno. S nami im bude lepšie, než v tejto diere. Nie je to diera. Zamračím sa. Dora vie byť niekedy strašne povrchná. Je to úžasná krajina. Dorka zaguľa očami. Ani poriadne značkové obchody tu nemajú. Samé fejky a lokálna výroba. Rok trvajúce utrpenie. Na čo by ti to bolo? Aj tak ich nemôžeš v škole nosiť a vyrábame si vlastné. V škole nie, ale na opušťákoch, hej. Uškrnie sa. Tam chcem vyzerať čo najlepšie. A školské je vždy módou popredu, to zas vyčnievam z davu. A to ti odkedy prekáža? Dorka sa zatvári urazene a vyplazí na mňa jazyk. Máš vôbec toľko kreditov, aby si to všetko mohla dovoliť? Som predsa najlepšia v ročníku, dvihne obočie. A je to súčasťou štúdia. Ak mám poriadne reprezentovať krajinu, musím aj dobre vyzerať. To sa len tak nenaučíš, na to potrebuješ roky praxe. Sledujem dianie za oknom a prevrátim stranu v skicári. Dorka ďalej rozpráva o dôležitosti módy a výzoru v medzinárodných vzťahoch, ale počúvam ju len na polúcha. Ak si aj všimla, že ju nevnímam, nedáva to najavo. Má rada zvuk vlastného hlasu.
Z prvých sanitiek vyskakujú zdravotníci a náhlia sa k bezvládnym ľuďom. Skláňajú sa, kontrolujú známky života a nakladajú ich na nosidlá. Ak by boli mŕtvi, zakryli by ich, utešujem sa. Zo vzduchu na všetko naďalej dohliadajú ochrancovia. Vydýchnem si. Pekné, vytrhne ma Dorka zo sledovania vonkajšieho sveta. Čo? Dorka ukáže na diár. Si dobrá, z roka na rok lepšia. Pozriem sa na stranu pred sebou. Vidieť na nej hrubý náčrt budovy letiska, lietadiel v pozadí a utekajúcich ľudí. V tvárach sa im zračí zúfalstvo, strata a hnev. Oproti ním sa náhlia skice ochrancov. Chladné kusy lesklého, mimozemského kovu. Nevyzerajú hrozivo, nemajú žiadne viditeľné zbranie, no mnohým aj tak naháňajú hrôzu. Mne nie, strávila som s nimi väčšinu svojho života. Aspoň teda posledných 12 rokov. Predtým som ich len vídala v uliciach. Poletovali tu a tam, zväčša nič nerobili, len občas niekoho upozornili. Ako malá som na nich úžasnuto hľadela a s bratom sme rozmýšľali, odkiaľ prišli. Z akej diaľky? Čo u nás chcú? Aké sú na dotyk? Vedia sa hrať? Je v tej lopte malý mimozemšťan, ktorý ju riadi? Na žiadnu z týchto otázok ani po rokoch neexistovala jednoznačná odpoveď. Orbisti, obhajcovia ochrancov, vravia, že sú darom od stvoriteľa z vesmíru. Vraj majú dohliadnúť na to, aby sa ľudstvo samo nezničilo, aby nás naučili, ako napredovať. Antiorbisti zas tvrdia, že nám prišli ukradnúť nerastné bohatstvo a nás najprv zotročiť a postupne vyhubiť, aby sa sem mohli nasťahovať. Nič o tom však nesvedčí. Priemerná dĺžka života vzrástla od ich príchodu na 115 rokov, zomrie jedno dieťa zo 100, vojny a terorizmus poznáme len z dejepisných kníh, každá krajina má čistú energiu, pitnú vodu, uhlíkovú neutralitu. Vymenovať všetky pozitíva by zabralo zo pár hodín. Učili sme sa ich v prvých ročníkoch a dobre si ich všetci pamätáme. Po niektorí z nás videli ich dosah v reálnom svete na vlastné oči. Krajiny ako Haiti, Južný Sudán či Afganistan, ktoré pred ich príchodom trpeli chudobou, suchom a nedostatkom takmer všetkého, na čo bol civilizovaný svet zvyknutý. USA, Čína a EÚ sa voči nim snažili zakročiť silou. Nebránili sa, ustali vo svojej činnosti, vyčkali na koniec útoku a pokračovali ďalej, ako by sa nič nestalo. Na agresivitu ľudí nereagovali, zostávali chladní. Ale správajú sa vždy férovo. Držia sa svojich pravidiel, priateľským tónom napomínajú, poučujú, vysvetľujú. No, dokážu ich aj podľa potrieb ohýbať. Nie sú ako umelé inteligencie vytvorené ľuďmi, o ktorých som čítavala v starých knihách. Je to ako by boli živí.